Slovenskí drôtári, bratia Brodekovci, konkrétne pochádzali z našej obce Dlhé Pole. V Amerike v roku 1952 si dali patentovať nákupný vozík, čo sa používa v supermarketoch. Máme tu zriadené živé drôtárske múzeum, vlastne z úcty k pradedkovi a neskôr teda aj detkovi Jakubovi Šerikovi. U detka som sa zaučal, mňa to strašne bavilo. Ahojte, vítajte pri ďalšej sérii, teda vlastne ďalšej epizóde Artunio Talks. Dnes sa nachádzame v obci Dlhé Pole a budeme sa rozprávať s pánom Jurajom Šeríkom. Dobrý deň. Pekný deň prajem. Ja som veľmi rád teda, že sme dnes tu. Bola to celkom dlhá cesta z Oravy a hneď som si teda všimol, že celá táto obec má rôzne také zaujímavé budovy, jednoducho dosť tu dýcha históriou. A samozrejme aj tento dom, v ktorom sa práve nachádzame. Aby som sa vás možno ako takú prvú otázku spýtal, že povedzte mi niečo o vás, takú základnú, dá sa povedať, históriu vašej profesie, vašej umeleckej kariéry. Možno ešte skôr, ako sa teda dostaneme k tejto prvej otázke, tak teda naša obec Dlhé Pole, aby som tak v krátkosti predstavil, tak patrí medzi najznámejšie drôtárske obce, pretože je známa najmä teda historicky týmto remeslom, drôtárstvom. No a práve dnes tu sa nachádzame teda už v našej dreveničky po pradedkovi Holánikovi, ktorý sa narodil tu kedysi v roku ešte 1863. A vďaka tomu vlastne aj dnes ten príbeh prostredníctvom nás môže pokračovať ďalej. Máme tu zriadené živé drôtárske múzeum, vlastne z úcty k pradedkovi a neskôr teda detkovi Jakubovi Šerikovi, ktorý sa stal jeho nástupcom. No a dnes tu už teda pôsobíme a tak bude pre nás teda ako takou milou cťou predstaviť teda široké verejnosti vlastne všetkým ľuďom, ktorí sa zaujímajú o umenie, o históriu, tak predstaviť naše drôtárske múzeum. Super. A teda spomínate drôtárske múzeum, v ktorom sa práve nachádzame. Tak možno, že tá história začala ako keby tej drôtárskej kariéry vo vašej rodine kde? Tak ono to bolo veľmi dávno, ja som ešte vtedy na svete nebol. Už zo starých listov sa dozvedáme, že už pradedov otec bol drôtár, volal sa Ján Holánik Bakeľ. A už ako so svojím synom Jožkom, Jozefom, odišli ako na drotárku do sveta, odišli do Nemecka ešte niekedy v roku 1870. Teda vlastne už pradedku, už ako 15 ročne sme sa dozvedeli zo životopisu, že odišiel do Nemecka na drotárku. No a teda neskôr už potom išli do Poľska, do Poznania, pretože takto to v minulosti tu v tomto kraji bývalo. Zvykom tu bola obrovská chudoba. Pole dávalo viacej kameňa ako chleba, takže ľudia boli nútení sa vlastne touto prácou živiť. A keby som siahol ešte možno, že trošku viac ešte do tej histórie, že prečo práve tu, v tejto oblasti, tak práve tieto ako Horné Kysuce, túto obec Veľké Rovné, Dlhé Pole, Kolárovice a tak ďalej, vlastne tento bývalý okres Bytča a tak ďalej, boli známe práve touto drôtárskou históriou, pretože zo Slezského kraja sa v minulosti, kde sa ťažila ruda a sa tam vyrábal drôt, tak vlastne ho furmani vozievali len do Uhorska. No a cez to, keď prechádzali cez tento kraj, furmani na vozoch, tak s miestnymi jednoducho tento materiál vymenili zreba za ubytovanie, za stravu a tak ďalej. Na miestni našli okamžite tomuto materiálu, tomuto drôtu našli využitie. No, takže začali opravovať, keďže to bola hospodárska časť, tak začali opravovať veci ako hrable puknuté alebo proste čokoľvek, proste zistili domáci, že dajú sa s tým neskôr opletať puknuté riady, hrnce a tak ďalej. Začali vyrábať jednoduché pomôcky do domácnosti, také typické pásce na myši a neviem čo všetko možné, podžehličky, treba zdržiaky, vešiačiky a tak všetko to, čo sa dalo v tej domácnosti opraviť, zužitkovať, tak toto vlastne šikovné ruky týchto ľudí v minulosti začali vyrábať. No a keď zistili, že vlastne majú, poviem to tak, že mali v tej dedine všetko opravené, podrotované, no tak išli ďalej do vedľajšej dediny. No takto vlastne vzniklo to takéto vandrovné drotárstvo a cez tie staročia, ak to môže tak skrátke povedať, tak sa drotári predrotovali do celého sveta. No a jedným teda z nich bol aj pradedko Holánik, ktorý sa tu narodil práve v tejto chalúbke. No a takisto odišiel so svojím otcom na vandrovku do Nemecka, neskôr teda do Poľskej Poznanie.
No keď sa už pradedko cítil ako tak dostatočne zdatný, tak popýtalo zvolenie svojho otca, že chce sa založiť svoju vlastnú dielňu, pretože ak je človek raz cítiadostivý, proste šikovný, tak nechce proste byť na jednom mieste, tak to zvolenie dostal. A vo Varšave teda založil úspešnú dielňu, kde prosperoval dlhých 24 rokov, až vlastne pred prvou svetovou vojnou, ktorá vlastne všetko toto zmarila, tak sa potom vrátil ako už naspäť do chalúbky, kde teda pôsobil ešte do konca svojho života. No a potom teda, ak môžem pokračovať ďalej, tak pradedko Holanik bol na tie pomery bol jedináčik, čo je ako dosť také nevydané, pretože tieto rodiny v minulosti boli mnohodetné. Nepatrali sme po tom, že kvôli čomu a tak ďalej pravdepodobne už nemohli mať deti, manželia. Takže pradedko bol ako jedináčik. No a mal so svojou ženou Veronikou mal 11 detí. Teda nie všetci sa dožili dospelosti, ale z jedným z tých detí bola aj dcera Mária. To bola to teda akože moja babka, Mária Holániková Bakelová. No a tak do nej sa v určitom období zahľadil detko Jakub Šerík, fujak. No a tak bola svadba. No a keďže pradedko nemal nástupcu Holánika, nemal Holánik nástupcu, tak detko išiel hneď po svadbe, v 1934 išiel do učenia. No a 3 roky sa u pradedka sa zaučal, teda zložil učňovskú tovarišskú skúšku. Máme z toho obdobia zachovaný jeden unikátny list, kde pradedko Holanik oslovuje živnostenskú komoru, aby dali láskavo prepísať tú živnosť a celý ten pracovný základ na svojho zaťa Jakuba Šeríka, ktorý sa o neho vyučil. Proste aj získal detko aj nejaké ocenenie v 36. na nejakej výstave, pretože poňovač tam píše, že v celom československom štáte sa nenachádza nikto taký, kto by túto prácu robil, pretože to je jeho špecialita, pretože on ako samouk, on túto techniku vynašiel. A to ju odovzdáva vlastne detkovi Jakubovi Šeríkovi. Takže takýto vzácny list sa u nás v chalúbke nachádza. No a tým pádom sa detko stal nástupcom po našom pradetkovi Holánikovi. No. Tá doba bola potom už taká, že prišla druhá svetová vojna, sa to všetko skončilo, nabehol iný režim proste a detko jednoducho nemohol túto prácu vykonovať, musel ísť do práce, tak potom už išiel tým proste tým svojím životom a tak ďalej. V určitom období ešte robil aj pre úľuv, no a potom neskôr teda na dôchodku sa k tomuto remeslu vrátil. No a ja som už sa medzi tým narodil v roku 1967, no a už sme tu chodievali potom, keďže sme bývali v Čaci, tak sme tu chodievali detkovi na prázdniny. No a vlastne potom ten príbeh už zase dostal takú inú náväznosť. U detka som sa zaučal, mňa to strašne bavilo, oslovovalo ma to. Ešte si pamätám, ešte keď som bol taký menší chlapec, som mal možno že 5-6 rokov, tak keď som detkovi chytil klieštiky do ruky, tak sa aj so mňou vadilo, vravím, nechytaj to, lebo kliešte kúšu, hej. No takže, ale už potom, keď som bol už trošku väčší, tak som samozrejme prišiel na to, že klieštiky nekúšu, že s nimi sa treba len vedieť ich dobre chytiť do ruky a robia to, čo my potrebujeme. No a tak ma detko zaučal, no a tak aj z toho obdobia máme tu uchované vo vitrinkách takú šperkovnicu, vázičku a taký popolníček. A toto mi všetko vlastne detko ukázal, ako tie droty odstrihnúť, ako ich vyrovnať, ako ich technologicky spracovať, aby jednoducho som mohol s nimi ďalej pracovať, vysvetlil mi všetky tie náradia, tie postupy, vždycky mi ukázal tú vzorku, ako mám ten drôtik založiť a tak ďalej. Potom ja som pracoval sám, potom detko mi to zase skontroloval. No a keď to bolo treba dobre, tak mi ukázal ďalšiu vzorku. No a keď som bol premudrený a chcel som detka predbehnúť, že to spravím rýchlejšie, detko robil na priedomie, sedel tam a pomaličky robil precízne, všetko si kontroloval a ja ako chlapec, však ja ho predbehnem. No a keď som sa pomýlil, detko to hneď zbadal, tak chytil, tak to vyparal celú vzorku. Jednoducho moja dvojhodinová práca bola fuč. No a tam som pochopil, že jednoducho táďal to cesta nevedie. Treba pracovať pomaly, precízne, treba sa na to všetko sústrediť a tak ďalej.
Takže aj takéto spomienky mám akože na svojho detka Jakuba Šeríka. A vlastne potom sa to už celá tá história sa akumulovala, hej, teda v detkovi, jednoducho tá drotárska, a potom následne to prešlo na vás. Ináč tu v múzeu, aj som si hneď všimol, že je tu veľmi veľa historických predmetov, naozaj z Ameriky, hej, predtým ako sme mali tento rozhovor, sme si to tak prechádzali spolu, tak som bol až taký šokovaný, čo všetko tu je. A veľmi ma zaujala súťaž, ktorá bola v tom roku 1911, ak sa nemýlim, v Taliansku, kde vlastne, odkiaľ vlastne máme tu aj jedno také ocenenie, tak som sa vás chcel spýtať, že či by ste možno našim divákom troška ich uviedli do tohto obdobia a vlastne za čo to ocenenie tu prišlo. Tak pradedko, ako som spomínal, pracoval vo Varšave, mal tam svoju dielňu, kde jeho zamestnanci vyrábali veci, ktoré boli typické práve pre ten trh, pre Poľsku a tak ďalej. Či to boli rôzne do domácnosti, habárky, rôzne tieto lyžičníky, rôzne vešačiky a tak ďalej. No ale jeho možnože fascinovalo nejakým spôsobom košikárstvo a tak vlastne vymyslel taký unikátny spôsob splietania drôtu z mosadze. A začal vyrábať ako prvý na svete rôzne čaše, kalichy, podnosy, šperkovnice a tak ďalej. Niečo proste nevydané, čo dovtedy nikto nevyrábal. On si dokonca aj v roku 1907 dal v Poľsku patentovať jeden unikátny výplet. A vlastne ten použil v takom piknikovom košíku. A keď sme sa vlastne, keď bola aj tá otázka, že o tých oceneniach, tak pradedko si získal svojou nesmiernou toho trpezlivosťou a to šikovnosťou, si získal obrovský obdiv a medzinárodné uznanie. Vystavoval na svetových výstavách svoje práce, no a za ne získal aj mnohé veľmi významné ocenenia. Keď tu bola reč o tom ocenení, tak prišlo z Ríma z roku 1911 na svetovej výstave, kde získal najvyššie ocenenie Grand Premio zlatú medailu, teda z Ríma za svoje práce a výrobky. Takže to bolo najvyššie ocenenie, aké sa vtedy vlastne drotárovi na svetovej výstave dostalo. Pretože v minulosti, však je to tak aj historicky známe, že drotári, keď chodili do sveta na tieto drotárky, tak bežní ľudia, ktorí boli zubožení, proste išli dotrhaní proste nejakou krošňou na pleci a chodili po tých dedinách a dajte misky, hrnce, drotovať, flékovať. Toto bol taký ten vykreslený obraz toho podomového žobrajúceho drotára, proste, ktorý by za polievku a za nejaký cent proste robil tieto podomové práce, také opravárenské. Ale skutočne medzi týmito drotármi sa našli aj ľudia, ktorí boli veľmi šikovní a zakladali si vo svete svoje dielne, svoje manufaktúry a fabriky. No a práve aj pradedko Holanik bol vlastne jedným z nich a teda to svojou prácou sa skutočne vypracoval na šikovného majstra. Ja ešte spomeniem, treba za rok 1911 v Rostove nad Donom získal na výstave zlatú medailu. Potom v roku, keď sa už vrátil teda pred vojnou, pred prvou svetovou vojnou naspäť na Slovensko, tak vystavoval ešte aj u nás. Tak napríklad v roku 1933 získal v Nitre na poľnohospodárskej výstave zlatú medailu a potom vystavoval v ďalších mestách Košica, Trnava, Bratislava a tak ďalej. Takže ten jeho život bol veľmi, veľmi bohatý na čo sa týka tejto práce s tým drôtom a to stalo sa mu aj obrovské uznania teda aj vo svete. Wow, čiže on vlastne, ako ste spomínali, čiže on vlastne ako keby aj s inými drotármi povzniesol tú ako keby vnímanú ľuďmi lacnú prácu, hej, tých drotárov, dá sa povedať, na niečo úplne iné, čo zrazu získavalo ocenenia, vedelo ich finančne zabezpečiť a jednoducho bola to uznávaná jednoducho aj umelecká teda práca, nie len teda aj teda bežné výrobky, ktoré sa používali v domácnostiach, ale aj teda na tú úroveň umeleckú a za to vlastne získal tieto ocenenia. Áno, takže takto to bolo a možno, že mnohí ľudia ani nevedia, ale drotári teda okrem toho, že keď boli teda vo svete, tak jednak oni sa tam museli sa naučiť reč toho štátu, kde teda boli proste tak priebojní, že sa dokázali okamžite proste uchytiť, lebo ten trh tam dával obrovské možnosti. Aj pradedo písal v jednom dokumente proste, že
že tu sa oni cítia slobodne, tu ich nezaťažujú žiadnymi byrokratickými opatreniami, proste, že tam mohli slobodne podnikať, či to bolo Poľsko, či to bolo Rusko, proste, že to boli neskutočne ako obrovské trhy, kde teda sa vyšvihli, však napríklad túto Hunčík z Vysoké Natky sudcov, ten mal v Moskve dielňu, ktorá zamestnávala 400 ľudí. Všetko to boli ľudia z týchto oblastí. Oni z Kisúc. Z Kisúc. Aj pradedo, teda, keď mal dielňu vo Varšave, tak on tam počas svojho pôsobenia, ako sa mu darilo, postupne priberal týchto ľudí, čo pre ňo pracovali. No a tak v určitom období až do 30 ľudí tam u ňoho pracovalo a dávali im prácu týmto našim rodákom, lebo vedeli, že tu je obrovská chudoba. A dokonca Holánik bol v tom aj taký, získal to uznanie proste, že on osobne dbal na to, aby ľudia sa správali, jeho zamestnanci voči Varšavanom úctivo, aby nechodili opití proste, aby peňažky, ktoré ono zarobili, tak on osobne dbal na to, aby ich poslali domov svojim rodinám, on im kupoval oblečenie proste, oni zabezpečili ubytovanie a tak ďalej. Tak mal obrovské sociálne cítenie a bol to skutočne pán podnikateľ ako európskeho formátu. No. Wow, čiže ono sa to spočiatku presne tak, ono, že to majú ľudia z tých rozprávok a filmov, to drotárstvo sugerované, presne tak jednoduchá pracovná sila, lacná a tak ďalej, ale v skutočnosti to bolo naozaj veľmi náročná, ale za to aj veľmi ako keby práca, ktorá prinášala veľmi veľa ľuďom obživu jednoducho dokázalo to jednoducho výraz do nejakých takých rozmerov, ktoré vedeli, že niekto z Kisúc dokázal vycestovať niekde do inej krajiny a mať tam jednoducho fabriku a zamestnávať viac ako 400 zamestnancov. Čiže to je niečo úžasné. No a keď sa teda, my keď sme tu šli, tak sme si všimli teda rôzne domčeky a tak dedine a táto je naozaj taká významná, jednoducho táto drevenica. A sme sa vlastne pred tým rozhovorom trošku o nej bavili, že ako dlho to trvalo a vlastne čo všetko to obnášalo, aby tá drevenica bola vlastne v takomto stave úžasnom, ako je. Tak ja by som sa možno, že chcel ešte toto spýtať, že aký je vlastne príbeh tejto drevenice alebo tohto múzea? No, ako tento príbeh tej našej dreveničke, možno, že je na nejaký celovečerný film, pretože ja som sa vlastne rozhodol, že v roku 2002, že sa vrátim k tomuto drotárstvu. Ja som po smrti starých rodičov som išiel svojim životom a tak ďalej. A jednou času som aj bol ako aj DJ, aj som nábytky skladal, čalúňu a všetko možné robil. Proste ja som bol aj nezamestnaný. No ale ja som sa potom v roku 2002 rozhodol, že si založím chránené pracovisko, nakoľko som prakticky nevidiaci. Tak som si povedal, že človek nemôže bedákať nad svojim osudom, ale jednoducho využiť ten svoj handicap vo svoj prospech. Tak som si založil chránené pracovisko, no a venujem sa vlastne drotárstvu tejto práci, lebo som si uvedomil, že vlastne tá história v našej rodine je tak významná a bolo to proste už na... Tá chalúbka, ktorá bola tu v Dlhom Poli, tak bola už o totálnej degradácii. Však to potom môžeme ukázať aj na kameru, aj fotografie, keď sme tu prišli v roku 2008. Takže hospodárska budova, to bolo úplne kľaknuté na zemi, do tejto chalúbky to zatekalo, to bolo úplne už na spadnutie. No a tak sme sa rozhodli, že tú chalúbku obnovíme, vrátime je v život, že vrátime toto drotárstvo na ten pedestál, ktorý si zaslúži, pretože pradedko Holánik skutočne aj s detkom Jakube Šerikom spravili obrovský kus v tej poctivej tej práci, toho poctivého slovenského remesla drotárstva. No, takže medzi tým ešte bol aj tento dom roku, tuším, 2001 alebo 2002 zapísaný do zoznamu národných kultúrnych pamiatok. Takže to bolo o to zložitejšie, tak podarilo sa nám v roku 2008 teda začať s tými prípravnými prácami. Sme spracovali projekt na záchranu obnovy a kompletnej rekonštrukcie Holánikovho domu. A teda pod dozorom pamiatkového úradu v Žiline teda sme sa pustili do rekonštrukcie. No išli sme, bol som tedy veľký optimista, človek, ktorý prichádza z iného prostredia, žil som v Čaci, v paneláku, hej. Takže bez nejakej skúsenosti staviteľských a tak ďalej, no ale tak veľký, veľký optimista. Tak som si myslel, že keď tu prídeme, že tu sa zbehne celá dedina, ide sa to opravovať, ten vie to, zoženie sa drevo, zúrbali a to a neviem čo, všetko možné. Och, rýchlo som sa z toho vytriezvel teda. No a tak sme aj žiadali aj peniažky cez ministerstvo kultúry, cez jeden taký program Obnov si svoj dom.
Aj sme šťastie boli úspešní, aj mnohokrát neúspešní, mm-hmm. to je na dlhé rozprávanie. Mm-hmm. No ale tak teda, keď to skrátim, tak v priebehu 15 rokov sa nám podarilo vlastne opraviť tento Holanikov dom, ten sme robili 10 rokov. A potom vlastne hospodársku budovu, keď sme dokončili tento dom, tak sme išli opravovať hospodársku budovu, takže teraz je to všetko kompletne už zrekonštruované. Podľa možných a našich čo najlepších týchto, sme sa to snažili dostať do pôvodného stavu, tak ako to bolo v minulosti. No a mnohokrát nás to, teda vždy nás to poteší, keď tu ľudia prídu a sa tu cítia proste dobre, ako keby sa vrátili v čase proste a nejakých 100 rokov naspäť, že tá chalúbka vôbec nepôsobí, že by bola na komplet postavená, zrenovovaná. A tak ďalej. Tak, to je veľmi, čo ma úplne prekvapilo, je, že vlastne... Áno, to bol pozdrav z minulosti, že? Toto bol pozdrav z minulosti, áno. To sú práve, že... A to, keď aj prídu k nám návštevníci, tak vždycky ako rád zastavím ten rozhovor a poviem, že teraz akorát odbili polovičku a keď ešte stihneme teda, tak ešte možno, že budú odbíjať celú. Tak to sú hodiny, ktoré práde do... dal doviesť z Ameriky a ako som aj spomínal ešte pred začiatkom nakrúcania, tak ja si pamätám ešte ako chlapec, keď som tu chodeval, tak ich detko vždycky nakrúcal. To bola jeho výsostne starostlivosť. Áno, on to mal na svedomí. Ale tie hodiny už boli staré, no tak už boli potom pokazané, sa tam utrhlo to, tá pružina. Tá pružina. Uh-huh. No a keď sme sa to vlastne vrátili, sme to tu opravili, tak dlhé roky boli tie hodiny uložené u našej sestry Ivety v paneláku, tak ich tu vrátila. A máme tu kamaráta Laca Červenčíka, hodinár Dlopola, tak ich opravil, vrátil im proste život a tie hodiny teraz takto dávajú o sebe znať, že... Že sú tu. Že sú tu a máme z nich obrovskú radosť, lebo to, keď človek sedí v tom tichu, sa ponorí, a počuje to odbíjanie a si sa predstaví, že tie hodiny majú poviem príklad 120 alebo 150 rokov a niekto ich vyrobil niekde v Amerike a tu sa nejakým spôsobom dostali ku nám cez to more a tak ďalej a tak to je neskutočné. Ako je to sila. Naozaj je to pozdrav z minulosti a sám to aj si viem predstaviť, že presne keď ak tu a ste ponorení možno do nejakých svojich myšlienok prác a človek tu ten čas ani nevníma, hej, jednoducho dostane sa do toho stavu a tie hodiny mu to vlastne stále pripomínajú. Aj nám pripomínajú, že jednoducho ten život je pominuteľný, ide dosť rýchlo a jednoducho ak chce človek niečo dosiahnuť alebo niečo dokázať alebo jednoducho si ten život užiť, tak by sa mal teda ponáhľať, lebo nemusí to trvať tak dlho, ako si človek možno že myslí. Mňa na tomto dome inak zaujalo to, že on bol vlastne o meter dopredu, ešte ku ceste. On sa vlastne musel posunúť o nejaký meter, ale možno, že trošičku viac, trošičku menej do dvora. A vlastne celý sa musel rozobrať a nanovo postaviť. Je to tak, že? No, je to tak. Wow. Padlo veľmi dôležité rozhodnutie, pretože v minulosti teraz je tu cesta, kadiaľ chodia teda bežne auta, mm-hmm. autobusy a tak ďalej. Ale v minulosti tu bola len taká poľná cesta, teda na vozoch sa tu chodievalo. A tie chalúbky vtedy oni stávali ako lentilky, šeli, ako to bolo. Kľukaté chodníky vtedy sa to tak v minulosti, predhádam 200 rokmi sa tu ani tak nejak neriešilo. Nejaký ten dizajn a tak ďalej týchto vecí. Tak keď sme išli tú chalúbku rekonštruovať, tak padlo dôležité rozhodnutie, že teda aj kvôli bezpečnosti, aby tu bola aj prehradnejšia cesta a tak ďalej, tak sme sa rozhodli tú chalúbku posunúť. No a tak nebolo to tak, že si človek predstaví, že príde nejaký bager a celé to posunie, kde si do priestoru, hej. Potlačí buldozer. Áno, takže my sme to kompletne rozobrali, teda najskôr museli vyčistiť spadnutú hospodársku budovu, všetko dať preč, vybrať kamene, základy, to bolo všetko položené na hline, potom sme vyčistili túto chalupu, toto bolo tieto prípravy, iba na to pred tým rozobratím to trvalo niekoľko mesiacov, všetko. Uh-huh. Takže to bolo veľmi, a potom sme vlastne rozobrali, tu si ešte pamätám, že lebo toto nám robili, túto chalúbku nám robili partia z Čičmian, teda ako známestová, pán Kudiak. Juraj z Čičmian nám to opravoval so svojím svokrom a teda mal tú partiu šikovných tesarov. A oni keď to vlastne prišli už na ten termín, že rozobratia tej chalúbky, my sme to predtým mali všetko vyčistené. No keďže tu je u nás pri chalúbke stojí autobusy smerom na Žilinu, aj zastávka sa volá Ušeríka,
No tak ráno išli ľudia tým prvým autobusom, ešte stáli pri chalúbke. No a keď išli večer posledným spojom, prichádzali okolo 9. večer už po tme, tá chalúbka už razu tu nestala. Za jeden deň sme kompletne rozbrali celú chalúpu, všetko sme tu vyčistili, celý ten plac. To, čo sa dalo použiť, tie materiály, tak to sa všetko sa to značilo, steny, klady a tak ďalej a tak ďalej. Trámy. Trámy, všetko sa značilo a to sa potom na novo, čo sa dalo, tak sa používalo zase naspäť. A potom v podstate viac menej všetko tu už je staré, je to ako nové drevo použité, ale ako som aj spomínal, podľa pôvodnej architektúry všetko je poskladané, všetko rybiny, čapovanie a tak ďalej, že tak, aby to bolo, ako to bolo v minulosti. No. Wow, lebo aj naozaj, ja myslím, že podlaha je tu z Varšavy, ak sa nemýlim, že? No, ako ďalšou takou veľmi zaujímavosťou, takou veľmi celnou, pradedko, keď pôsobil vo Varšave, tak v blízkosti bola fabrika, kde vyrábali takúto úžasnú dlažbu a ako ju doviezol, to nevieme, pretože my keď sme rozberali chalúbku, tak každú jednu dlažbu sme museli pomaľučky páčkom vyťahnuť, niektoré boli aj polamané, potom sme ich prakticky až 9 alebo 10 rokov sme ich čistili od toho betónu a tak ďalej, aby sa potom vrátili naspäť na to isté miesto a ešte aj je tu vytvorená aj mozaika. Tak aj toto bola akože taká ďalšia taká veľmi, veľmi piplá a špecifická, lebo väčšinou sú na zemi trámy, respektíve foršty alebo drevo. No, väčšinou v týchto drevenicách bývala hlina, hej, lebo to drevenice, tu bola chudoba, takže v tom období ani na fere nemali takúto dlažbu, to bola len výsada kostolov skutočne a veľmi majetných ľudí. No. Takže pre nás to má tiež taký obrovský nádych z tej histórie, že sa nám podarilo vrátiť naspäť, že sme to jednoducho nevyhodili desi na smetisko a nedali tu nejaké voci ako inakšiu dlažbu, ale je tá pôvodná, tak je to zácne. Ako to tu u vás funguje, tieto návštevy, keď by sa niekto náhodou chcel prísť pozrieť? No tak ako rozprávať by sa tu ešte dalo veľmi veľa o tejto našej chalúbke. No to samozrejme. Každý ten predmet, každá tá vec, ktorá je tu zachovaná, uchovaná, má ten svoj príbeh a tak ďalej. Takže ľudia, keď k nám prídu ako na návštevu, tak najlepšie, keď sa objednajú telefonicky, na našom čísle, však ak nie je problém, môžeme povedať aj číslo 0908 490 987 na naše meno. A môžu si tu dopredu ohlásiť, buď robíme aj také ako exkurzie, robíme tu rôzne tvorivé dielne, moderné to volajú workshopy, takže chodia k nám ľudia od, keď to poviem tak v skratke, od materskej škôlky až po univerzitu 3. veku, cez všetky vekové spektra, či sú to rôzne, ja neviem, my neriešime, či je človek bielý, čierny, či je taký alebo onaký. Proste u nás je každý srdečne vítaný, každému radi ukážeme, predstavíme našu chalúbku, históriu drotárstva a tak ďalej. Takže tak toto tu u nás funguje. No. Super. No aby som sa možno že ešte chcel takú jednu možno že z posledných otázok spýtať, že veľa sme počuli o histórii, teda aj o vašej osobnej, hej, že tiež teda sa tomu venujete teda už nejaký teda čas. A ako vy vidíte možno že drotárstvo v budúcnosti? Že aká je podľa vás budúcnosť drotárstva? Ťažko povedať na túto otázku zodpovedať, lebo tam sa ma pýta pomaly každý, kto k nám príde. My sme sa rozhodli ísť možno, že to bol cestou trošku zložitejšou a ťažšou, že sme sa pustili do tejto práce, lebo chceme uchovať to naše tradičné, to, čo v tejto dedinke sa proste v minulosti vytvorilo, tú našu rodinnú tradíciu zachovať. My sa týmto remeslom živíme, chodíme po rôznych, po celom Slovensku rôzne jarmoky a tak ďalej. Keby som treba zle nadviazal na túto súvislosť na tie jarmoky, tak už som v týchto veciach dosť pesimista, pretože tá doba ide tak, že jednoducho ľudia na Slovensku, hlavne po tých mnohých miestach, si nevážia poctivé remeslo. Myslím tým ako organizátorov, vyberajú po nás nezmyselné peniaze za to, že prídeme niekde a volajú to všelijako, že treba taká politika mesta, hej. Potom, chápem. Že vyberať peniaze za miesto a niečo všetko možné, hej, registračné pokladne. Jasné, poplatky a tak ďalej. A všelijaké tieto nezmyselné veci, a toto zabíja to nielen drotárstvo, ale aj ostatné remeslá proste. Všetky tieto ručné remeslá, alebo tieto tradičné remeslá jednoducho aj kvôli tomu to majú náročnejšiu situáciu v dnešnej dobe. Je to o mnoho sťažené a potom aj keď človek prejde po Slovensku po týchto podujatiach a obrie sa, že koľko vlastne pribúda mladých ľudí, no nepribúda ich, pretože tí ľudia, ktorí sme ako naša generácia, my to robíme s láskou, my chceme všetko tieto veci uchovať.
Ale jednoducho, ja mám prísť, kde si poviem príklad do Trnavy, zaplatím mestu 150 eur za to, že tam len prídem predvádzať remeslo. A toto je zapísané v UNESCO a ja môžem hrdosťou povedať, že mali sme tu čest byť súčasťou celého tohto procesu a dosť výrazným spôsobom, pretože týchto rodín, ako je naša rodina Holanikovsko-Šerikovská, je tu ešte treba z Robohozák, sú tu ešte ďalší, ako je tu niekoľko tých zaujímavých rodov proste. My sme boli účastní a vlastne prítomní toho celého procesu, aby sa vlastne drtáctvo zapísalo do UNESCO. Tak tí mladí ľudia nemajú víziu ísť na jarmok, proste, alebo keď sa chce s tým niečo živiť, jednak vedieť sa to naučiť proste, a potom, aby to vedelo predať. Takže toto je veľmi, veľmi ťažké, veľmi komplikované. Áno, takže... áno. Ale je to, vnímame to aj pri tých iných remeslách, že častokrát, áno, možno, že nejakým spôsobom tá mladá generácia sa až tak moc o to nezaujíma, hej, aj vlastne tou digitalizáciou a vlastne tou zmenou ako keby toho celkového prostredia. Ale ja teda verím a dúfam, že jednoducho takých ľudí ako vy jednoducho bude ešte v tej ďalšej budúcej histórii o mnoho viac, ktorí sa tomu budú tak s láskou a tak s takou tou verou venovať, že venujú obrovskú časť svojho života. Ja by som sa ešte chcel spýtať, respektíve ak sa nemýlim, tak existuje jeden predmet, ktorý sa používa možno že takmer na celom svete alebo na celom svete a vymysleli ho, respektíve, áno, vymysleli ho drotári. Aký predmet to je? Tak ako som spomínal, drotári pracovali po celom svete, mali svoje dielne, ale možno také špecifikum, ktoré málo ľudí na Slovensku vie, že slovenskí drotári, bratia Brodekovci konkrétne, pochádzali z našej obce Dlhé Pole a dokonca nachádzajú sa blízko odtiaľto, sa nachádza ešte ich rodný dom a tam 50 metrov vzdušnou čiarou. V Amerike v roku 1952 si dali patentovať nákupný vozík, čo sa používa v supermarketoch. Aha, čiže oni vlastne vydrotovali nákupný košík, ako keby ten... Vymysleli nákupný vozík, ten na tých koliečkách, no vtedy aj sa zachoval nejaký taký ten list, ako ten nákres, boli to tie vozíky, tuším, na dvoch kolieckách to boli. Takže taký predchodca tých nákupných vozíkov, tak toto práve vynašli bratia Brodekovci z Dlhopola, takže Slováci pozor. Keď prijete do supermarketov, tak keď chytíte ten nákupný vozík takto za tie ručky, tak aby ste vedeli proste, že toto je predchodca ako tie patent slovenských drotárov z Dlhopola. A to vlastne oni tiež žili v Amerike? Oni odišli do Ameriky, emigrovali tam a už sa potom nevrátili, založili si tam vlastnú dielňu na výrobu týchto nákupných vozíkov a už ostali tam, už tie generácie už sa na Slovensko nevrátili. Wow. Čiže... Bratia Brodekovci. Čiže vlastne... A dajú sa získať aj informácie samozrejme na internete o ich živote a tak ďalej, takže bratia Brodekovci dávame do pozornosti. No a ja ešte, ak dovolíte, ešte by som na záver možno, že aj ukázal takto na kameru, na kameru bližšie. Toto je jeden veľmi vzácny skvost, ktorý sa podarilo získať do nášho drotárskeho múzea. Je to vázička, ktorá bola vyrobená pradedkom Holánikom ešte v roku 1930, keď už pôsobil už na Slovensku. A keď aj chodia k nám návštevníci do nášho múzea, tak my im dáme chytiť do ruky túto vázu, aby vlastne pochopili, o čom je tá poctivá drotárska práca, pretože tuto sú veľmi, veľmi jemne vypletí a napríklad na takejto vázi, to si ja dovolím tak povedať, že pradedko strávil možno aj vyššie 200 hodín čistej práce. Takže to je robota, ktorá nemôže byť ani nejak málo cenená a tak. A pre nás je to veľmi zácna a aj vlastne z úcty k tomuto my to chceme uchovať ďalej jednoducho. Čiže toto je práca priamo pradedka Holánika. Takže, wow. Takže je to pre nás aj také možno, že symbolické ukončenie dnešného rozprávania v našom drotárskom múzeu tu v Dlhom Poli, že v rukách držíme pradedka Holánika. Ďakujeme všetkým za pozornosť a teda teším sa na najbližšie Artunio Talks, na ďalšiu epizódu. Takže dovtedy, ahojte. Dovidenia.